slovenskom znení účinkovali Ľubica Očková, Ivan Krajíček, Olga Šulíková, Jana Hubínska, Ján Kožuch, Ladislav Konrád, Nela Dočolomanská, František Výrostko, Emília Čížová, Magda Matrtajová, Ľubo Holčík, Štefan Šafárik, Mikuláš Onufrák, Mariana Barčáková a ďalší. Slovenské znenie pripravila Slovenská televízia Štúdio Banská Bystrica. Vedúca produkcie Tatiana Kristiníková, asistentka réžie Marta Vestegová, zvukový majster Miroslav Lehocký, preklad Ľudmila Mešková, dialógy Ivana Janáková, réžia slovenského znenia Dušan Kizek. Koniec druhej časti. A ja už len, milí diváci, dodávam, že na tretie stretnutie s Marlene Žobertovou, Jeanom Claudom Brialim, ale aj ostatnými, ktorí spolu vytvárajú dej štvordielného francúzskeho seriálu Čo je to za fuška, sa môžete tešiť na budúci štvrtok večer o 21. hodine 35. minúte. Teraz nová super kuchynská sada s novým V krájačom a veľkým príslušenstvom. Hladká planžeta na tenké plátky alebo na drobno nakrájanú kapustu. Na hrubšie plátky planžetu otočte. V nôž z nerez ocele pokrája mäkké paradajky bez námahy. 7 mm planžeta na hrubšie prúžky, ideálne na hranolky alebo veľké kocky. 3,5 mm planžeta na tenké prúžky alebo na drobno nakrájanú cibuľu. Nový krájač na surové pokrmy s dvojitým nožom, ideálny na natenko pokrájané šaláty. Supernový vlnkovač, ideálny na mriežky, vlnky a špirálové vzory. Očaríte tým rodinu aj hostí. Za túto skvelú cenu dostanete novú Bernerovú kuchynskú sadu s V krájačom z nerez ocele, ochranným klobúčikom, 4 planžety na zasúvanie, vlnkovač, návod a k tomu zadarmo túto stabilnú misku. Nová superkuchynská sada. Zavolajte hneď. Je koniec nekonečnému žehleniu, teraz tu máme BS Profesionál. Žehliaci prístroj s integrovaným kotlom na paru. Voda sa mení na paru, ktorá vychádza pod tlakom 4,5 baru. Budete žehliť ako profesionáli v čistiarni. S VS Profesionálom žehlite stálou parou, rýchlo a nič nespálite. Žehliaca plocha má iba 85 stupňov, má dostatočnú teplotu pre každú látku, žiadny lesk na nohaviciach. Môžete žehliť aj zvislece švíky, gombíky bez toho, aby sa poškriebala žehliaca plocha. Vyžehlite dokonca 4 vrstvy naraz. S VS Profesionálom vyžehlíte rýchlo čokoľvek. Košele, hodvábne blúzky, skladané sukne, nariasené rukávy, volániky, saká, trička, pokrčené pulovre, dokonca aj práve vypraté záclony. Teraz nový Profesionál s 50% rabatom so Super VS zvláštnou cenovou akciou. VS Profesionál. Ušetríte 50%. Neváhajte, zavolajte hneď. Nasledujúcu ponuku si môžete ihneď objednať. VS International prezentuje Heartbreaker, 80 vysnených krásnych evergreenov maznavých hitov skupiny The Platters. Oh, yes, I'm the great pretender. Percy Sledge. Let me wrap you in my warm and tender love. Slávny Everly Brothers. Heartbreaker s Dino Martin, Harry Belafonte, Kenny Rogers a Roy Orbison. Heartbreaker s Neilom Sedaka. Heartbreaker, 5 kaziet alebo 4 CDčka, len za 1980 slovenských korún. Zavolajte teraz a dostanete 215-minútovú hudobnú bombu na každú party. Heartbreaker, ideálny tiež ako darček. Zavolajte hneď.
Čas štvrtkového večera už natoľko pokročil, milí diváci, že vás môžem pozvať na neskoré rozhovory o otázkach duchovného života. Vo sférach dôverných si tentoraz pohovoríme o laických kresťanských spoločenstvách detí a mládeže. Príjemný, aj keď trošku neskorý, dobrý večer, vážni a milí priatelia pri televíznych príjimačoch. Dovoľte, aby som vás po dlhšej dvojmesačnej prázdninovej odmlke opäť privítal pri sledovaní relácie Sféry dôverné. Budeme sa vám opäť hlásiť v jednomesačných intervaloch, aby sme, dúfajme, že v trošku priaznivejších vysielacích termínoch, mohli s vami a s hosťami diskutovať o rôznych témach pálčivých, ktoré znepokojujú alebo trápia veriaceho človeka. Keďže sme ekumenické spoločenstvo, budeme veľmi radi, keď oslovíme aj našich neveriacich bratov a sestry.